Takže v našej poslednej časti Boss Battle Challenge si dnes spravíme jedno veľmi chutné a hospodské jídlo, ktoré má každý štvrtý človek na svete rád. A to budú chutné utopence. Vidíme, ako to zvládne táto fľaša. Čo budeme potrebovať na utopence? Dokonalú špekačku, minimálne 100% mäsa. Cibulu, obyčajnú žltú neodporúčam, najlepšie bielu, ideálne šalotku. Šalotka nebola, bohužiaľ, chodíme nakupovať do... Ďalej budeme potrebovať koreniny. Pepř 4 chutí, vôni a podobne. Mletú papriku a normálne korene. Normálne korene na mletie, trošku čili. Sol, hrubozemnú alebo morskú. Odporúčam morskú, pretože hrubozemná môže byť niekde do spíša. A kyslé uherky od mami. No, takže začneme. Na kvalitu špekačky poznáme to, alebo kvalitu špekačky poznáme tak, že sa dá veľmi ľahko olúpať z črievka. Pretože pri utopencoch je dôležité črievko dať dole, aby tam malo tú správnu chuť. Keďže fľaša Boss má trošku obmedzený priemer, musíme to trošku rozrezať na menšie časti. Pevná mäso, štruktúra, paráda. Vidíme, aké malé časti budeme potrebovať, aby sa to tam zmestilo. To by mohlo byť fajn. No. Tak. Pripravíme si špekačku. Pripravíme si uhorku. Niektorí ľudia nedávajú uhorky, niektorí ľudia dávajú uhorky, niektorí ľudia dávajú čistú kapustu, čo je absolútne zvrátené. Cibulu. Nakrájame cibulu. Biela cibula je ideálna, pretože má takú dobrú chuť, ale táto vyzerá, že je bazilikom. Vadí. Cibulu krájame vždy na také polokolieska, aby sa to krásne dokázalo rozpustiť a tlačiť. Samozrejme, ak máte veľký pohár, tak nič, ale v týchto menších to bude docela problém možno. Cibule vždy používame cca pol cibule na jednu špekačku, záleží od toho, aký je pohár. A náš základ. A teraz si spravíme nálev. Keď máme pripravené všetky veci a sú nakrájané, spravíme si nálev, na ktorý budeme potrebovať cca podľa fľaše, podľa nádoby. V tomto prípade asi deci vody. Môžeme dať 2 deci, nie som si istý veľkosťou. Zapneme si šporhelt. A doplníme octu. Niektorí ľudia dávajú jednak jednej, niektorí dávajú polovicu vody, polovicu octu. Ja dávam cca takisto, ale dávam to od oka. A podľa farby octu, aby mala tá voda takú trošku žltšiu farbu. Tak, to by malo byť OK. Čím viacej octu dáte, tak tým samozrejme jedna kyselšie, ale takisto aj dlhšie vydržia, takže treba dávať pozor. No a do vody si dáme čierne korenie celé. To bolo veľmi veľa, ale nevadí, máme radi štíplavé veci. Čierne korenie, wow, to bolo až veľmi veľa. 4 farieb. Ako je vidno, máme tam len 3 farby, ale nevadí. Sladkú papriku, mletú, tak aby to začervenilo. Sol. Sol. Aha, pozor, teraz príde najväčšie klamstvo môjho videa, na začiatku som zabudol povedať, že tam má ísť aj cukor. Asi toľko to. A popri tom, čo si robíme našu zálievku na utopence,
Môžeme si dať čili, môžu byť feferonky, za normálne okolnosti sú ideálne feferonky, prezrezať na poli, trošku vysypať odtiaľ tie semiačka a dať to do pohára. Samozrejme, pokiaľ sa jedná o veľký pohár, keďže my to robíme do absolútne dokonalej a skvelej fľaše Voss jedinečnej norskej vody, ktorá obsahuje ten správny pomer všetkého, potrebujeme niečo menšie, to znamená ideálne čili. Takže pridáme si do našho láku ešte trošku čili. Tak. Zároveň aj to tak pekne osolí a môžeme nakladať. Základ je taký, aby proste bolo prvé podlažie tvorené cibulou. Cibulky. Tak, teraz môžeme dať jednu uhorku. Normálne by sa mali robiť tak, že sa prekroja špekačky na polovicu, medzi ne sa dá uhorka, dá sa dať horčica, Češi dávajú horčicu, originálne by malo byť horčice semienko, ale je veľmi neznáme, či tam má ísť originálne horčice semienko alebo nie, pretože Česi sami nevedia, ako má ich recept vyzerať. A v každom šenkovom sprave iný, to znamená, dáme si opäť vrstvu cibule, vrstvu špekačky, uhorku, špekačka, cibulka. Práve v tomto momente by tam mala ísť tá feferonka, ale teda bohužiaľ. Špekačka, cibula, uhorčička a na pochodí špekačka. Tak, čo zostalo, môžeme jesť. Ňam. V tomto momente by sme do nich mohli dať ešte guličkové korene, ale keďže som ho do nášho láku dal asi kilo, tak ho nám teraz dávať nebudeme. Keď máme nálev hotový, asi po 5 minút ešte to prevrelo, môžeme naliať do fľaše. No a keďže sme zistili, že v niektorých domácnostiach možno chýba lievik, ukážeme si ešte taký lifehack, ako si spraviť rýchly lievik. Fľašu. Ideálne na pivo. Prepláchneme. Čistota. Wow! Tomu hovorím splínutie. Ešte sme náhodou nevyliali. No a teraz môžeme s lyžičkou nabrať trošku viacej toho korenia. Tam si to darí. Potom dať tak trošku skôr, nech sa to tam porozsýpa pekne. Tak. Wow, presne tak som to chcel. A dolejeme lák. Keďže je fľaša vysoko kvalitná, spravená z recyklovanej, určite recyklovaných norských plastov, tak stačilo ten lák nechať asi minútu vychladnúť, 90 stupňová voda, nie je žiadny problém. No. A máme spravené naše krásne Voss utopence, ktoré môžeme jesť tak cca o týždeň, o dva mohli byť hotové. Pozor, treba nechať na chladnom mieste ideálne nejaká špajzička, neodporúčam dať do chladničky, v chladničke by nebol ten proces moc dobrý a uvidíme o týždeň. Dokonale.